momente, je to ten moment M. Prišla nás pozrieť animovaná hejterská ryba z Lokál TV. Počúvate Európu 2? A môžeme odkryť identitu? Jasné, jasné. Dobre, tak spolu s nami je Fučo, ktorý je novou virálnou hviezdou slovenského internetu. Ale poznám, že vlastne ako to celé začalo. Ako to celé začalo s toho rybou alebo s Mariňákom? Mariňák bol prvý, no. S Mariňákom to začalo tak, že bol som u kamoša, u Limpa v obchode a napodobnil som dvoch neprispôsobých občanov, poloretardovaných, ako sa rozprávajú pred Pentagónom. A ako sa rozprávajú? Lebo nie, neviem, že či každému sa podarilo zachytiť. Ale jeden stal na muriku a druhý bol pod ním a hovorí mu, more, dneska už není oni Tyson a chlapci, dneska není Tyson a chlapci, Mariňáci sú, tam sa blokujú a toto. Ja som to tak započul. A ja som to potom dokrašil, samozrejme, podľa svojho, ale to, ne, a jak som videl tie vojny v slovenskom hip-hope, tak som si povedal, že treba zakročiť. Týmto pôjdem ja proti vojnám a toto bude láskou proti vojnám. A legenda slovenských televíznych nočných súťaží Mário Toráč. Takže čaute všetci, ja vás tu vítam. A vy mi volajte na toto známe audiotextové číslo, všetci mi volajte, pretože môžete vyhrať až 5000 korún. Ja keby som mal 1000, tak idem hneď tu do Race, lebo sú tam hody, priatelia. On sa na ňo ešte aj podobá. A začne robiť Joža Kubaliho, tak ešte na Kubaliho sa bude podobať. A ideš, to je nové, že brutál. Nož a takto to dnes vyzeralo v rádiu Európa 2, tesne po 8 hodine ráno. Tatranci už majú posledné mlieko, ale mlieka bude na túto zimu dosť, pretože kôz je nadmerne veľa. Pre TV Európa, Jožo Kubáni. To čisto. Rockyho Balboa, alebo niečo také? Áno, jasné, Rockyho. Skúsme. Hele, podívej sa na mňa, Adriano, podívej sa na mňa. Niekdy sem tam šiel a nechal sem zmlátiť to, jo. Ale teď si tu ty, idíte. Ja neviem, iba že imituje, ja to viem zahrať, že celé. Keď zahrám Segala, tak ja to robím celé. Ja som do priateľov, tak to som chytil. Ono mi peňaženku som nakúsil do priateľov, že... Pozri, čo som ti to riešil. Vy tady niekto prožriči za blbobilo. To je fajn, aj tak ho vidí takto. Najlepšie je tá chôdza, vieš, keď si vyťahne tú zbraň.